sin internet. Si a stýka men ponúka, pohled správy, ktoré prečíká. Sú pár krátkych stretnutí, sem tam hostom zavrtí. I tu len tak posiela, keď sa na ní sotva posedá. Kosti budú práchy vieť, tak veľmi chcem, len nedá sa, na stole ma čaká klobása. Srdci mier, na pohľad tak spokojný. Je to dobrá, tak príjemne, nemôžem to. Nechce ísť do nejdu do vojny, nemôžem tu zemôžiť. Máko zvešia za ktorý, prestať strážiť hodný. Zároveň je počuť dobre, ako zároveň je dobre. Možno niekiaľ za mestom, ale prosto mojou klobáskou. Budú práchy vieť, tak veľmi chcem, ale nedá sa, ja stole ma čaká kováza. Kráčací mi nevedieť, kde na kosti budú práchy vieť. Tak veľmi chcem, ale nedá sa, na stole ma čaká klobása. Dúžim kráčací mi nevedieť, kde na kosti budú práchy vieť. Tak veľmi chcem, ale nedá sa, na stole ma čaká klobása. Ďakujeme. Jaký to má zvuk? Ďalšia pesnička Odtrhnutý z reťazí. Tu sa ukážte. Začnem žiť.
nič nemusí. Plusy a minusy ztrácajú význam. Len ja a ty rátajme minúty, pošlo sa priznám. Ak chceš, tak odpust mi, že som bol prítulý, nechaj to tak. Trošku v country duchu. Drevené ucho. Hmm.
Čo tam hovorím? Svinie. Yeah.
ukrytý, vrhnutý zo späť do reality.